Ahoj, vítajte vo veľmi krátkom videu, ktoré vám predstavím jeden veľmi zaujímavý projekt, ktorý môžete začať úplne bez problémov aj zdarma. Funguje už 2 roky a mám ho od priateľa zo Spojených štátov, ktorý je v ňom 5 týždňov a ukázal mi napríklad z jeho zárobky za 5 týždňov celkom zaujímavé, čo myslíte. 3372 dolárov a nie je to nejaký veľký networker, jednoducho a vie si niečo zarobiť, takže naozaj z tohto hľadiska je to celkom zaujímavé, čo myslíte. A je to teda biznis absolútne pre každého, aj pre tých, ktorí nevedia tvoriť týmy, aj pre tých, ktorí vedia tvoriť týmy. Takže poďme na to, ako sa najprv zaregistrovať. Veľmi jednoducho na registračnej stránke kliknete na toto modré tlačidlo, kde teda vidíte, že môžete začať úplne zdarma, nie je potrebné vyplniť žiadnu platobnú kartu, ktorú mimochodom môžete použiť na upgrade, aby ste zarábali aj viac, ak budete chcieť, nemusíte, môžete a získavate vďaka tej registrácii vlastne bonus zdarma, ktorý vám ukážem, ako sa dá využívať bez problémov každý deň. Takže klikneme na modré tlačidlo, uvidíte registračný formulár, kde vyplníte vaše meno, priezvisko, e-mail, telefónne číslo, adresu, mesto, kraj, poštové smerové číslo alebo smerovacie číslo a krajinu. Odkliknete, že nie ste robot a samozrejme kliknete na tlačidlo Boot your system now. Takže toľko k registrácii, veľmi jednoduchá a tým pádom prakticky ste zaregistrovaní. Príde vám e-mail aj s prihlasovacími údajmi a môžete začať pracovať. Ono to potom vyzerá back office asi takto. Možno je tam trošku viac textu, nemusíte si to vôbec všímať, je to veľmi, veľmi jednoduché. Ja vás prevediem teda tým všetkým naozaj veľmi rýchlo, je to fakt veľmi jednoduché. Takže prvý krok máte, že si kliknete na tento step 1, Step 1 a máte tu takú vec, že môžete poslať 15 e-mailov denne do 5 000 takzvaným subscriberom alebo odberateľom, teda 75 000 e-mailov každý deň, to máte v dispozícii zdarma. To znamená, že ja vám ukážem napríklad, prejdem tuto nižšie, už som rozposlal maily, tuto vidíte, že nejaký mail 5000, ďalší mail 5000, a tuto vidíte napríklad, koľko ľudí si to otvorilo. Samozrejme, neviete ani, komu to posielate, ale posielate to, takže poďme na to veľmi jednoducho. Tuto si dáme 5000, čiže prejdete, tuto máte vybraté, prejdete na krok 2, samozrejme tuto nižšie, takže kliknem na go to next step. Toto máte vybraté, open list, som si zadal 5000, aby som to mal na každé rovnako. Teraz vidíte, je tu nejaký e-mail, nemusíte sa o nič starať, nemusíte nič písať. Kliknete na select this email. A vidíte, že máte možnosť to poslať, že teraz alebo neskôr, samozrejme necháte teraz. Tuto nič nemusíte meniť, iba sem vypíšete napríklad nejakú vašu prezývku, vaše meno, alebo dáte tam support, alebo marketing support, čokoľvek. Ja som si dal napríklad Money Guru, hej, takú bláznivosť. Teraz kliknete na send this email to my list. Odkliknete click here to confirm a máte to, prejdeme vyššie, kde to je, pardon, nižšie, tu sa to nám muselo načítať, vidíte, že teraz je to v rade, ono za chvíľočku to prejde, že sa to posiela, hej, vy to k náhodou, že sa z niečo zmýlite, môžete si to ešte zrušiť, keď je to v rade, ale za chvíľočku to bude akože sending, čo znamená, že posielané a už potom bude, že send, že už je to odoslané a už vidíte, že koľko ľudí napríklad to odkliklo. Ako vidíte, tak prakticky ja som začal, keď robím toto video, naozaj len nedávno, pred pár desiatkami minút, takže naozaj teda môžete vidieť aj výsledky, ako to funguje. Čiže toto som spravil, takúto jednoduchú vec, poslal som pár e-mailov
5000 užívateľom alebo odberateľom. A samozrejme, potom si to všetko môžete kontrolovať cez Check Your Commissions. Na to, keď kliknete, tak sa dostanete na stránku takúto. Vás to vlastne automaticky prihlási z vášho backoffice a kliknete znovu na Check Your Commissions v tom menu. Čiže ja to kliknem. Pred pár minútami som pozeral, že som tam mal 70 centov zárobok, tak prejdem teraz, koľko mám, tak teraz mám, vidíte, $1.30. Takže v celku to rastie, v celku ľudia klikajú na tie odkazy a tým pádom takýmto spôsobom získavate zárobky vlastne každý deň. A to som ešte len teraz rozposlal niekoľko mailov. Som rozposlal teda, mám možnosť 15 mailov tým 5000 subscriberom a prakticky toto som zarobil z 1, 2, 3, 4, z 5 mailov a ešte sa to stále otvára a stále si to tí ľudia sledujú. Samozrejme, hej, potom prejdete ďalej, keď chcete ďalší e-mail, tak znovu ukážem, neviem, prečo mi tam dáva vyššie číslo, čiže znovu krok 2, go to next step, takže znovu kliknem, znovu dám tento e-mail napríklad, hneď prvý, alebo ono sa to mení, ale my si môžete vybrať podľa názvu, ktorý má taký zaujímavejší názov, takže systém, ktorý funguje, takže select this email, znovu Money Guru napíšem, už mi to tam automaticky nájde, a znovu dám send this email to my list a znovu odkliknem, click here to confirm a je to. Takže znovu sa to načíta a vidíte, a tuto už vidíte, že už je to sending napríklad, a vidíte to teda ten proces a tuto je tento, čo som teraz poslal, je poradí, takže môžem ho ešte aj prerušiť, keď by som ho chcel a tak ďalej. Takže takýmto štýlom veľmi jednoducho si začínate zarábať. Ešte je tu dokonca aj druhý krok, ktorý vám poviem pravdu, že neviem, či je povinný, či treba, ale môžete to využiť. Napríklad, že získavate subscriberov. A teda, myslím, že to je nepovinné k zárobkom, ale získate tým vlastne kontakty, hej, a môžete rozposielať tým pádom viacerým ľuďom. Čiže môžete, hej, niečo také si vytvoriť. A ja som napríklad, vidíte, že máte tú možnosť poslať 20 000 subscriberom každý deň, 2 maily, čiže dokupí 40 000 e-mailov každý deň, tak samozrejme, že prečo nie. Už som jedenkrát poslal, vidíte, 20 000, tak teraz znovu dám ďalší. New subscribers, to tu už je. Enter the number, čiže chcem 20 tisícom to poslať. Go to next step. Čiže veľmi jednoducho, poslal som raz 20 tisíc, teraz znovu 20 tisíc, môžem každý deň takto to spraviť. Vyberiem si nejaký zaujímavý e-mail. Work from anywhere, to sa mi páči, že práca odkiaľkoľvek. Select this email. A znovu to Money Guru, toto nič nevyplňam, to je automaticky send this email to my list a click here to confirm. A máme to, čiže za chvíľočku sa mi to tu objaví, vidíte, že už je to v rade. Takže takýmto spôsobom veľmi jednoducho si vytvoríte nových subscriberov cez ten druhý krok, step 2, a cez ten step 1 samozrejme rozposielate každý deň vlastne 15 mailov 5000 subscriberom. Čiže vždy si to nastavíte tak, kedy máte čas, kedy si to môžete poslať. Vidíte, že už obe dve sa posielajú, takže tak a samozrejme, že neustále tie kliknutia rastú. Napríklad skúsime, že či sa tam už niekto znovu odklikol ten link. Čiže vidíte, mal som tu $1.30, uvidíme, že či sa to nezvýšilo, možno, mohlo, nemuselo, a je tam $1.50. Takže vidíte, takýmto spôsobom sa dá zarobiť. Ďalšia vec, keď si chcete tvoriť tým, tak veľmi jednoducho prakticky prejdete cez túto hlavnú stránku po prihlásení na Check Your Commissions, znovu, hej, dostanete sa na túto stránku, vás to presmeruje a vy kliknete na Your Clickly Referrals.
tam kliknete. Pardon. Toto. Your clickly referral commission link. Tak, toto. Som sa zmýlil, takže na túto tretie kliknete a prejdete nižšie a tu vidíte vlastne váš registračný odkaz, ktorý si môžete použiť na tvorbu týmu. Čo vám to prinesie? Prinesie vám to 100% provízie, ak nie je to spraví upgrade za $97, že zakúpi si balíček za $97, vy zarobíte $97, čo je celkom zaujímavé, a potom už keď robí ďalšie nákupy, tak zarábate 5%, čo myslíte, celkom zaujímavé, zárobkom dá sa to využiť. Čo to priniesie samozrejme, tie balíčky, takže prejdeme ešte aj k tomu. Veľmi jednoducho, keď si budete chcieť teda zakúpiť niečo, tak kliknete click here to add mailing credits, čiže na tej hlavnej stránke na toto modré tlačidlo. A kde veľmi jednoducho teda si môžete zakúpiť vlastne 500 000 kreditov. Čiže budete posielať prakticky viacerým ľuďom tie maily, viacerým subscriberom. Takže získate reklamu 500 000 kreditov a dokonca je tam, že hneď získate aj ešte 200 000 list building kreditov, čiže na získavanie ďalších subscriberov. Čiže to je vlastne to, čo som robil prvý krok, tak tam získate 500 000 tých kreditov, a čo som robil druhý krok, tak tam získate vlastne 200 000. Hej. Čiže jednoducho naozaj vyplníte si vaše meno, priezvisko, e-mail, telefónne číslo, krajinu, kraj, adresu, mesto, PSČ, odkliknete, že súhlasíte, samozrejme zadáte vaše údaje z karty a dokonca ešte tú možnosť, ale to je nepovinná, hej, môžete si ešte navýšiť 100 000 kreditov, list building credits, čiže toto druhé, čím sa vám navýši počet znovu tých odberateľov, tak si to vlastne nastavíte a máte to ešte $77 viac, ale samozrejme, že kto chce, stačí mu aj tých 97, čiže je to len ale na vás, ako sa rozhodnete, že či to skúsite. Prakticky návratnosť by tam mala byť taká, čo som čítal, že štatistika z nejakých 10 tisícov možno videní, tam máte celku už pekné zárobky, hej, takže je to len ale na vás. No, jednoducho po nejakej dobe určite pravdepodobne každý si to bude chcieť upgradovať, pretože bude v tom vidieť zmysel. Hej, keďže vidíte, že za prvý pár minút to celku pekne ukáže, že check your commissions znovu vidíte 1,8. Takže len ale na vás, ako sa rozhodnete. Prejdem ešte k tomu prvému kroku, aby ste videli, teda, že ako to prejde. Vidíte, že už sú v send obidva maily, ale mal, čo som rozposlal tým 5000 odberateľom, a vidíte, že prvý už má 5 kliknutí, zatiaľ ešte ten druhý ešte tam teraz začal, teraz sa odoslal všetkým, tak ešte tam zatiaľ 0. A vidíte, že rastie to ešte postupne aj týchto do určitej výšky to narastie. Samozrejme, nie každý odklikne ten e-mail alebo si pozrie ten e-mail, toto sú otvorené maily, a nie každý samozrejme odklikne ten odkaz, takže takto. Toľko z mojej strany, ja vám prajem veľa šťastia, skúste, nemáte čo stratiť, máte možnosť iba získať, takže držím vám palce, majte sa krásne, do počutia.